You gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too well with apologies. I hope I don't run out of time, cause someone call a referee. Cause I just need one more shot, have forgiveness. Mikuláš je veľký pán, nosí deťom marcipán. A dospelých v výlunke, varí ho v mikrovlnke. Toto je príbeh o Milánkovi. Milanko je bývalý študent elektronického obchodu a manažmentu. Tento príbeh je o jeho strastiach a radostiach. Dúfam, že sa vám príbeh bude páčiť. Kokos, nezdalo sa ti to nejaké krátke? Však tam dali sme video a už nie sú titulky. To čo je? Počúvaj ma, mne sa zdalo, že Kolárovský hovoril, že to máme mať aspoň na 8 minút, nie? Ďakujem, sa mi to, že 4 hovoril, nie? Paťo, na koľko vravel? Na 8. Na 8? No, tak poďme tam ešte niečo dotočiť, aby nebolo zle. Já studoval a studoval a budoucnost si budoval. Má máma chtěla, aby ze mě měřič byl. Pak v běhu věcí nastal zlom, já došel jsem si pro diplom. Teď už mě hřeje v kapse, čím se splnil mámin cíl. Mé nadání je všestranné, jsem bystrý, moje sestrané, však strojařina potkala mě asi omylem. Proč já jen na tu školu les, když nevymyslím vynález a nikdy nepochopím to perpetuum mobile. Promovaní inženýři, sinus, kosinus, deskriptiva. Promovaní inženýři, kdo je to inženýr, ať sám zpívá. Promovaní inženýři. Deň, moje meno Peter Nováčik, inžinier, idem akurát na svoj prvý pohovor do Tatrabanky a verím, že mi to vyjde, pretože som vyštudovaný inžinier, ktorého samozrejme všetci budú chcieť. Úplne sa po mne vrhnú tam tí zákazníci a páni za pokladňou a dámy, takže idem to skúsiť, držte mi palce. Viem, že to dokážem, ale neviem, môžem mať dnes za riaditeľa, alebo za viceriaditeľa to berú. Uvidíme. Oni prišli na ne zamádaní a to... Dobre, povedali, že sa mi ozvú ešte dneska alebo zajtra do konca týždňa, tak uvidím, ale teším sa na to. Už som si sa sám seba predstavoval tam, ako sedím, proste bude mi to vyhovať, teším sa. Čo je? Nikto nevolá. Áno? Oj! Mama! Oco ti volá! No, zavolá ti potom. A nevolaj mi, čakám hovor dôležitý. Dobre, čau.
Peter, telefón ti zvoní. Áno? Áno, pri telefóne. Dobrý. Jaj? A nepotrebujete? A akože nepotrebujete? A však na pol... Aha. No dobre, nevadí, samozrejme, nevadí. Dovidenia. Ako sa toto mohlo stať, Bože? Veď ja som inžinier! Bože, prečo? Čo, Peťo, ideš do toho? Idem, Michal, dúfam, že na druhý pokus mi to už vyjde. Daj na to. Jo. Idem, držte mi palce. Tak policajti je bank. Čo, ako? A vieš čo, dobre, no pohovor bol taký celkom pohode a tak povedať, že sa ozvu. Tak budem čakať doma, že sa ozvu. To je dobré, ideme na pivo. Poďme teda na to pivo. Ďakujem. No? Čo, ako to prebiehalo? Boha, vieš, čo sa ma pýtali v tej banke, že a vy čo ste vyštudovaní, alebo máte iba strednú školu, a som povedal nie, že inžinier, čak teraz som skončil, musia ma zobrať na šupku, verím to. Kedy sa ti majú ozvať, alebo ako to No vieš čo, povedali, že tak do týždňa sa mi ozvu, ale tak typujem, že myslím, že sa mi ozvu ešte dneska, lebo ako fakt som zabodoval na tom pohovore. Keď som bol dobrý, na všetko som vedel odpovedať. Veľmi ťažko sa mi s tebou bude lúčiť, noteboočik môj. Sice slúžil si mi pár dobrých rokov, ale nejaké pohovory nevyšli. Všetko nevychádza podľa plánu, tak ako by malo. Dajte mi chvíľku. Zúžil sa nám rozpočet, takže musíme pristúpiť k kritickým opatreniam. Na zdravie Borovíčka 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 Borovíčka. No čo, ako sa teraz vidíš? Zvládneš to? Hádam, na tretí pokus už mi to inde. Čo? Však idem vyskúšať, tak uvidím. Za chvíľu som tu. No, uvidíme. Hádam to vydá do tretice.
Pánom Bohom idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Všetko dobré. A čo dodať na záver? Bill Hicks raz povedal: život je len jazda a každý si vyberá sám, ako si ju užije. Aká bude práve tá jeho cesta? Zdá sa, že Milanko tu svoju už našiel. Ale dobrý deň, mladá pani, dáte si niečo, nejakú salámku vám vidím na očiach, alebo niečo, tu máme akurát párky teraz v akcii, alebo nejaké mäsko, čo si dáte? Is it too late now to say sorry?